Zdravím tanky, si tu je Mariak. V dnešnom videjku sa pozrieme na VZ 111-14 deviatkový heavy tank. Na čínskej línii práve prebieha, alebo už končí akcia na Top of the Tree, kde je VZ 1-5. No a mne to nedalo, aby som si teda samozrejme nejaké tie veci tam, ktoré rozdával Wargaming, nepovyhrával alebo nezabezpečil, tak som hral a samozrejme posádka sa trojnásobne rýchlejšie školila. Ja som tu mal veľmi chabú posádku, tuším, že to bola úplne nová posádka, len veliteľ mal tam jeden perk, tak som si to dohral a zahral som teda na 3 marky. No a vám prinášam toto videjko o 3 markoch. 3 boje si zahráme, pričom prvé 2 boje budú spred, prosím pekne, 2 rokov. Vybral som z patchu, to bol 0.9.1.2, tak nejak. Čiže patch 0.9.1 a pardon, by som takto nejak mal dať. Hneď na úvod vám poviem asi toľko, že o histórii sa nebudeme baviť vôbec. Tento tank je v podstate fake tank. Není fake tank akože úplne fejkový, ale pretože jeho podvozok existuje, nejakým spôsobom sa na základe toho, ako vyzerala IS-3, tak sa snažili Číňania urobiť nejaký podobný heavy tank, ale už bolo v podstate jasné, že týmto smerom sa vyvíjať tanky nebudú a že teda nastúpia jednoducho MBT-čka tanky, ktoré budú univerzálne, nebudú sa vyvíjať žiadne ťažké tanky s veľkou palebnou silou a stredné tanky s menšou palebnou silou, ale proste bude to univerzálny tank, ktorý bude klbiť všetko, čo dobrý tank má, vynikajúcu záštitu balistickú, teda pancier, čo najlepšie dela a čo aké len dokážete na tak namontovať, a samozrejme mobilitu. No a tým pádom sa ten vývoj ani neukončil, nedokončil sa v podstate teda doriešovanie alebo skúmanie veže, engineering veže, a tento tank ostal. Tak je, myslím, že niekde zachovaný, niekde sa dá na ten podvozok pozrieť v nejakom múzeu. Ale to je tak všetko. Takže to historicky v podstate nemá význam sa o tomto tanku baviť. Čo sa však týka tanku v hre World of Tanks, môžeme sa povedať o tom, že čo je to za tak. Mne sa na ňom strašne páči, že tento tank je parametrami nastavený tak, že je to taký polo heavy a polo medium tank, čiže polostredný tank. On má veľmi slušnú mobilitu na rovnom teréne, alebo keď ide dole kopcom, klimbuje trošku ťažšie, hej, tam ten neviem si ho oddialiť, chcel som takto, tu si čakám, tu niekde je roh, aj sa mi tu objavil, áno, STRVčko, roh budovy. No a tak ho aj treba hrať. Netreba ho hrať cez armor, napríklad ako táto VK-čko 4502 je v podstate tankom, ktorý je predurčený na to, aby odrazil nejaké tie strely spredu, samozrejme. No a potom samozrejme od toho vyplývajú aj nejaké tie weak spoty, ktoré alebo slabosti, nie weak spoty, slabosti, slabiny, ktoré tento tank má, že teda z boku nemá pancirovanie a blabla. U tohto tanku VZ-a je práve to zaujímavé, že tú mobilitu a celkom slušný gun handling viete veľmi slušne, na slušnej úrovni využívať. Avšak na ten pancier sa nedá veľmi spoliehať. Ten pancier je taký, že podržíte nižšie nejaké týry, ale v žiadnom prípade to nie je niečo
na čom by ste teda stavili svoj život. Tá väža je slušná, samozrejme, že poodráža neuveriteľné veci, ale sú tam veľké uši, veľké tie poklopy, či komandéra, či strelca, a do tých skúsenejší borci vedia pekne strieľať. Takže tam, keď sa snažíte hrať cez armor, cez väžu, tak tam treba dostatočne, to mi vyjde, áno, tak. Treba dostatočne hýbať dopredu, dozadu, s väžou, do boku, aby čo najťažšie sa tie ušiska nepriateľovi vycieľovalo, teda sťažiť mu proste poškodzovanie vášho tanku. No ale, ako som už povedal, v tejto hre tá mobilita je veľmi zásadná. Samozrejme, že nie je to nejaký prvok, ktorý by bol akože absolútnou prioritou, ale u takéhoto ťažkého tanku, ktorý má dostatočne dobrú väžu a takúto palebnú silu a ešte aj vie sa premiesňovať z flanku z jedného krídla na druhé veľmi, veľmi rýchlo, vie dokonca stíhať pri nejakom púši mediek, vie s nimi stíhať a podporovať ich, tak naozaj tieto vlastnosti sú vynikajúce na VZT a preto VZ 1.4 mám rád, tak ako mám rád aj T10, práve kvôli tomu, že síce ten armor je tam taký slabulinky, ale je tam výborná mobilita a výborné dielo, tak presne preto mám aj rád VZ 1.4. Čo sa týka diela, tam tá základná penetrácia, tá sa vždycky pohybuje okolo 250 pri tých deviatkách, heavykoch, čiže 244 a s hitom 340. To je penetrácia v tejto hre proste za hlavu. To je tých 340 ti stačí na všetko, akože absolútne na všetko. Málo čo bounce, samozrejme, že je to hit, tak treba s tým rátať, že sú proste situácie, kedy sa nepodarí penetrovať, ale 340 penetrácia stačí ešte aj na to, keď strieľate cez pás. Čiže predné koleso, keď strieľate, tak je tam dostatočná vzdialenosť na to, aby tá penetrácia prešla. Naozaj výborný tank, čo sa týka gun handlingu a vôbec nebezpečnosti ako takej, lebo dielo je naozaj na výborný úrovni. Tá, to poškodenie koľko? 490 plus proste 500 večky. No a samozrejme s hečkom 640 to je... Len nechápem, prečo je tam taká malá, nízka penetrácia. 640 na takýto projektil brutálny, či to je, pardon, 64 je málo. Ja by som tam čakal aspoň 80, ale taký je nejaký, ja neviem, oddelenie balancu. Tam dalo 64, pričom oveľa menšie, dvakrát menšie kalibre majú 50 alebo koľko, a tento má 64, je to také, by som povedal, trošku nevyvážené, ale asi tak to malo byť. Takže tu už si dovolujem útočiť trošku smelo, lebo vidím, že STRVčko tam má trošku problémy. No ale ešte STRV nepriateľský mi tam stihol streliť trošku a bez straty HPčka som túto bitku poriešil. O, a nemám tu. Tak, toto som nespustil. Dôležitá záležitosť. Čiže 6 nastrieľaná, 1000 nejaká spotnutá. Masterik za tento boj. No a poďme sa pozrieť na druhý, ktorý bol zahratý len o pár minút neskôr. Neviem, prečo som vtedy hral to VZ-to, možno, že bola tiež nejaká akcia, alebo neviem čo, ale tak mi to prišlo. Dlho som mal na ňom 88% a vôbec som ho nehral. Teraz som si ho dohral. Nemôžem povedať, že 3 marky sú na ňom nejak brutálne ťažké. Nie sú ľahké, hej, nie je to
nejak ako super easy, ale nie je to ani ťažké. Myslím si, že hráč, ktorému ručky nerastú zo zadku, ale normálne akože z ramien, tak dokáže nahrať s týmto tankom alebo urobiť tri marky ako v jednej veľkej pohode. Toto je režim, samozrejme, útoku obrany, čiže assault. No a ja sa vyberám, síce sú to desiatky, ale nie je ich veľa, to je ešte ten pôvodný matchmaking, kedy v tope boli vždycky len 3 desiatky, a čiže 3-5-7, hej, ten režim. Teraz už samozrejme sa to dá, ten matchmaking tam vystraja všelijaké veci, môžu byť 4, môžu byť 2, môžu byť 5, hej, proste podľa toho, ako mu vychádza. Predtým boli možné len táto varianta s desiatkami, alebo potom varianta bola koľko tam bolo, 5 desiatok a ostatok 9, tak to bolo, nepamätám si. No, idem na ten ľavý flank, kde sa snažím nájsť nejakého nepriateľa a pozri sa, takýto nepozorný Conquerorik tu prišiel a hneď dostal aj od Arty za 357, čo je teda akože krásne. A ďalšie pecky, hej, 847, no nepozorný chlapec. Treba dávať na týchto, keď hrajete tieto, krásna Alfa 502, keď hrajete na týchto tieto asalty a tieto veci, dajú sa nastrieľať strašné veci, len treba veľký pozor dávať samozrejme na to, aby za vami boli vaši spolubojovníci, aby teda zbytočne nepodstavovali a nechali strhnúť do nejakého útoku. Samozrejme, že ja som sa trošku tam vystavoval, aby som ich spotol už na príjazde, netreba čakať veľmi pasívne, alebo pasívny boj, alebo to proste, už túto chvíľu mám nastrieľané celkom slušné poškodenie a keby som teda bol na pasívke, tak možno by som mal 1-2 strely, aj to by nebolo isté, či to bude penetrácia alebo nie. A napríklad ten Conqueror mi zarobil rovno nejakých 1200 asistovaného poškodenia, takže treba samozrejme hrať trošku aktívne, no a keď už sa nedá, keď už treba viacej sa coverovať, tak oni tie HPčka sa vždycky zídu. Takže hrajte aj tieto, typy útokov, ale rovno poviem, že nie všetky mapy sú vhodné a hlavne tí takí trošku slabší hráči to nevedia celkom dobre hrať a veľmi rýchlo tam potom sú turbo prehry alebo turbo výhry na týchto mapách a to nie je to, čo by si chcel, keď hraješ vlastne na nejaké 3 marky alebo tak. Ja tu na sidescrapujem, ale veľký pozor na to, toto musím samozrejme pripomenúť. Tieto čínske tanky nie sú ako ruské tanky. Hej, to je, začína to od 110, ktorá, oni nemajú spaced armor na boku. Oni majú ich pancier je rovno ten, ktorý vidíte, čiže tam, keď niekto vám strieľa pri sidescrapovaní do toho boku, tak tu na rovno sú palivové nádrže a rovno vás ich tam penetruje, čiže z týchto peciek potom samozrejme vychádza 7% má, hej, S-tovka, čiže samozrejme, že tam je teraz protection od Wargamingu, čiže určite ju nepenetrujem na tú poslednú ránu. Je tam treba dávať veľký pozor na to, že vás budú samozrejme že penetrovať do týchto, teraz ma penetroval ale chlapík priamo do vrchného listu. Naozaj ten armor nie je, pancier nie je nejaký super, niečo podrží, ale samozrejme, že ako heavy tank s penetráciou 250, ako je VK 4502B, vás tam bez problémov vycieli a
Samozrejme, že penetruje. Takže za mnou sa objavil chytráčik na E50 a treba treba ho nejakým spôsobom na seba vymaniť. No lenže tam pribehol kolega Chris PL a rozdáva si to na ferovku z E50. Toto bola veľmi smolná rana, hej, neviem kde to vyletelo. Ten, tomu dielu treba dať samozrejme dostatok času na to, aby sa teda zameralo, aby... Ja som to veľmi až príliš naisto, teda bol som si sebavedomo a bol som si veľmi istý tým, že ho penetrujem a skutočne tá rana vybehla niekde. To neviem kam. Tak to ne. Priatelia, treba tomu dielu venovať trošku takej... Proste treba mu dať trošku čas. No, ja už som teda dosť pokrkvaný, ale stále samozrejme v hre. 698 HPčiek nie je pre... Teda neviem... Nie všetky tanky majú alfu nad 700, ale niektoré predsa len majú. Takže na to musím dávať bacha, ale už si v podstate idem po nepriateľov, lebo ešte nejaké minuty. Tento mod bojový mod má iba 10 minút. Ono je to dosť špatné, lebo potom je o to menej času na ten nástrel, ale možno aj to nutí potom nepriateľov robiť krkolomné veci a útočiť tak, že strieľate v podstate taký, aký máte damage za minútu, tak takým spôsobom dokážete nepriateľa nastrieľavať. Tu na toto VZ-to už je také dosť, či VT-čko už je dosť také, no, chudačik. Chudačik sa ocitol v nepríjemnej situácii, tak čo už mu ostávalo, ešte vystreli, pokúsiť sa mi poškodiť trošku väžu, alebo teda vycieľoval tú komandérskú veliteľskú väžičku a to bolo z jeho strany všetko. No a tu ešte pomáham svojemu spolu platunistovi a takto skončil celý bojček, takže tu som robil nejakú misiu, aha, na objekta 260, 6300 nastrieľané a nasvietené 2884. To je dobre, tam v podstate na to slúžia tie pozície, keď sa slušne zahraje a máte za sebou support, tak ste to vy, ktorí zbierate 1903 základný experience, krása. Myslím, že to, no samozrejme, že to muselo byť na vtedajšiu dobu maximum. No a môžem rovno povedať bez mučenia, že v súčasnosti, keďže je tento tank na top of the tree, tak sú tie nároky na mastera ešte trošku vyššie, pretože to hraje veľa ľudí, aj dobrých hráčov, ktorí si zaobstarali tento tank a samozrejme potom posadka sa im bez toho, aby dávali tie osobné zálohy, či ako sa to volá, na trénovanie posádky, tak sa im posádka trojnásobne rýchlejšie grinduje. A je to výborný tank, hej, že nie je to žiaden shit, 1.4 a 1.5. Sú to naozaj dobré tanky. Aj, a tu sa mi hodilo do jakého? Keď som teraz spustil novšiu verziu, tak sa mi resetlo nastavenie jejky. Tak. Ono to, tí čo s tým robia, málo ľudí s tým samozrejme, že robí, že nahráva a používa rôzne verzie. Oni majú rôzne svoje bugy a tých bugov je samozrejme
stále viac a viac. Wargaming, oni sú takí špecialisti na to, že vedia proste nie buky odstraňovať, ale pridávať. Takže idem si takto pekne na stred, celkom agresívne, aby som tento spot tankov vykonal. Samozrejme, že netrafím červeného 50 TP, samozrejme, že ho netrafím. No ja som ho trafil, ale že ho nepenetrujem, hej. Lebo proste mám hit s penetráciou 340, hej, a do boku veže ho proste bouncem, teraz už nie. No, v čom je výhoda tejto pozície je, že si samozrejme, že si naspotujem veľa. Lenže nemôže tu ísť každý tank, môže tu ísť metka s dobrou väžou, ktoré niečo naspotujú, ale budú chýbať inde. A druhá vec je, že mám tank, ktorý má veľmi rýchle nožky, takže keď tie nožky zoberiem na plecia, tak oni aj slušne dokážu teda si zašprintovať a ja som presne tú rýchlosť toho tanku využil na to, aby som sa dostal na pozíciu, ktorá by mi v inom tanku nebola až taká prístupná, ale respektíve pol nepriateľského týmu by prešlo. Hej, tak Mausika by som tu asi stihol samozrejme, ale iné tanky by prešli, ktoré sú také isté rýchle ako ja, alebo teda rýchlejšie, alebo len, ja neviem, o trošku pomalšie, lebo oni majú kratšiu vzdialenosť. Takže je to boj s desiatkami, pričom tých desiatok je 5, ja som neriešil ísť na ľavú stranu, čo tam samozrejme chodím tam pomáhať metkám a heavy tankom, lenže VZ to nemá nejaké super sklony a tam sa bez sklonov bojuje dosť problematicky. Preto som išiel do mesta a preto som išiel na pozíciu, kde sa mi bez sklonov hraje dobre, čiže potrebujem len svoje dielo a proste gun handling a takú tu nasmrdím na tejto pozícii. Už mi tu samozrejme je trošku otupno, takže sa sťahujem, idem preč, Bačatik sa ma tam snažil penetrovať, on vidí len v podstate moju väžu z toho lesika svojho a idem vykonávať nejakú bohumilú činnosť do mesta, lebo treba, aby sme tu vyriešili nepriateľské tanky. Pričom samozrejme Mausik sa už odkázal. A čo čert nechcel, ja som cez tú dierku, ktorú vidíte tam v tých krikoch, tak som Bačata spotol a pekne som mu šľapol jednu za 484. Ak by vyskočila, ale musela by vyskočiť absolútny hajrol, tak by som ho mohol dať aj na jednu ránu, ale lebo 490 plus 25%, tak to je nejakých 500, 620, niečo tak. Len tak bajočko. No, dobre je samozrejme vziať nepriateľa do kliešti, čo ja robím. Z boku penetrujem tie 50-ku, áno, tam už nám celkom kruto nepriateľ sa tlačí na bázu, preto T-95-ka musí ísť rýchlo dole. Čo mi samozrejme s veľkou radosťou dopomáham ja i môj kolega Maxo na Škode T-50. On pochopil samozrejme, že na druhej strane by neprobil nič. Tam by zbytočne zdochol, preto pribehol pomáhať do mesta. A teraz môže robiť samozrejme, že dobrý support. Z boku mám ešte E50-ku, ktorú som si nie celkom dobre všimol. Alebo respektíve nevenujem pozornosť. Odsvietím sa, tu predo mnou je nepríjemná 430-ka a ručko, ktoré svieti. A tu neviem, čo som tam vycieľoval, ale proste tam niekde je budova. Počkajte, ja zase to neviem oddialiť. Viete, tam ja pracujem s tým, že vždycky, keď strieľam takéto blindy, tak jednak strieľam po minimape
a jednak teda kde sa spotol ten nepriateľ a jednak sa oddialujem, aby som videl, že tam je, že nestrieľam do budovy, hej, že strieľam niekde približne mimo nej. Tu nám musím dostať jednu ranu, hej. Do veže nemôžem strieľať, lebo tam by som to nepenetroval. Možno, že by som dal RNG, ale ja si nemôžem proti STBčku, ktorý má neuveriteľné DPMko, nemôžem si dovoliť proti nemu teda misnúť ranu. Takže preto som sa podstavil a ma dvakrát teda penetroval STBčko. No ale vrátim sa k tej strele. Ja nechcem tvrdiť, že to bola nejaká strela na skillera alebo niečo. Bola to viac menej náhoda, lebo náhoda. No tak náhode treba trošku pomôcť samozrejme. Ale bolo to šťastie. Bolo to šťastie, že som takýmto ako neuveriteľným spôsobom trafil nepriateľa. Ale vždycky v takomto prípade oddialujte si kameru, ktorá potom samozrejme nemáte pred sebou ten veľký krik, ale máte tam proste vidíte, hej, z tej také trošku vtáčej perspektívy, že kde presne nastavíte si tam ten alebo zapamätáte si, kde približne sa ten nachádza ten roh tej budovy alebo niečo a skúste tam bachnúť, hej, tak jak ja. Videl som, že tam je nepriateľ, boli tam spotnutí na... No tak toto boli akože absolútne tri imbecilné výstrely, hej, ako tu vidíte. Vždy som trafil nejaký kolik s tým hitom, vždy som trafil nejaké drievko, ktoré tam trčalo z nekadiel. Čiže aj keď je to hra na mastera, tak vidíte, že nie vždy sa podarí teda penetrovať. No a teraz som neuveriteľný pixel trafil. No a nebol to až taký neuveriteľný, ale proste pixel a ešte som nemal ani na fullku zamerané. Nie je treba stále teda trafiť, ale treba sa postarať, aby stále teda ste, alebo čo najmenej dostávali pecky. Takže sám som bol v šoku z toho, jak som tam dal to, ale čo som mal robiť, hej, v podstate buď by som to vystrelil niekde, kde som si myslel, že je nepriateľ, alebo jednoducho by som len išiel ďalej. A takto sa mi podarilo dať proste kill, hej. Ja som kedysi bol väčší zberateľ medailí a je jedna medaila, ktorá vás vyslovene odhovára od toho, aby ste robili takéto veci. A to je medaila snajpera. Tam myslím, že z 10 výstrelov treba 9 alebo 8 trafiť. Ja neviem, ako to je. Nejaký percenta tam treba natriafať a urobiť celkom slušné množstvo výstrelov a dostanete tú medailu. Dostával som ju veľmi často, tú medailu, ale prichádzal som o nejaké poškodenie, o nejaký damage. No a presne tento výstrel bol svedkom toho, alebo dôkazom toho, že som to začal hrať úplne inač. Ja už, samozrejme, keď robím na 3 marky, ja potrebujem čo najviac poškodenia. Čiže ja neželejem ani to, že teda tratím muníciu len tak, lebo to strieľam po kopcoch a je veľa bitiek na Prochorovke, Malinovke, kde len tak vystrieľavam do krikov. A neželiem ani tých kreditov, ktoré samozrejme, keď máte nabitý hit, tak stojí 6400 alebo koľko, hej, oproti 1000 za obyčajný náboj. Čiže ani jedno, ani druhé mi nie je nejakým spôsobom ľúto, lebo prosto aj takéto výstrely vám potom výjdu, ale to je samozrejme jeden z 50 a ja som rád, ja som si ani nepamätal, že v tejto hre som takýto výstrel spravil, kde vlastne strieľate niekde do zelené masy, hej, proste tam niekde je partizán a snažíte sa mu odstreliť klobúčik. No a podarilo sa, hej, proste jeden neuveriteľný výstrel, ktorý bolo by zaujímavé vidieť bez tých stromov, že kde som to vlastne cielil a či vôbec, lebo tam je samozrejme aj RNG, hej, ja som to niekde mohol namieriť a možno, že som mieril na budovu, hej? Možno, že som mieril na budovu, ja neviem, hej, na nejaký roh. Ale RNG zúradovalo a ten náboj vyletel do boku, hej? Možno aj také sa stalo, ja neviem. Hej? Ale treba to skúšať, netreba želieť tých nábojov.
že prosto, ja neviem, viac si zarobím v garážu, lebo ono je to vždycky plus minus nejak rovná. No tak možno by som tu mal 20 tisíc, hej, zarobené, a nie, lebo nešlo by minus 86 tisíc 400 na tento, ale by išlo takto. Reálne som ale v tejto bitke v mínuse, pretože, ako vidíte, jazdím to s jedlom a ja som tam mal nakúpené to jedlo, hej. Čiže tu je veľká nula, lebo to berie zo zásob, ale keď si odpočítate 20 tisíc, tak som minus 12 tisíc v tejto bitke. A ešte nerátam, že v platune bonus 15%, čiže ako, už matematiku si robte podľa seba, či to jazdíte v platunu, nejazdíte, či to jazdíte s jedlom alebo bez, ale k tej rýchlosti, gunhandlingu, otáčaniu celého tanku a tak ďalej, to jedlo celkom slušne prispieva, čiže je dobre to jazdiť, alebo potom s bonovou ventilačkou, ktorá teda nejakým spôsobom to donahradí to jedlo a môžete na ňom viacej zarábať, lenže tento tank samozrejme nie je na farmenie. To je tank, ktorý je na výkon a on skutočne je jednou, podľa mňa, jednou z najlepších deviatok teda na úrovni deviatkové, pretože ten tank je mimoriadne nebezpečný pre desiatky. A čo sa týka desiatok, tak napríklad také VK 4502 nesiaha tomuto tanku ani po členky, hej, to je bez debaty, hej, toto VZ, to jedna štvorka je prosto zabiják, hej, je to lovec a je to vynikajúci tank, ktorý jednoznačne má ostať v hangári, pretože on možno má trošku horšie zameranie, trošku horšie nabíjanie, ako má 1.5, desiatkový tank, ale je presne takisto nebezpečný. Má presne tú istú muníciu, má len o maličko ten pancier horší. Jednoducho s týmto tankom urobíte ďaleko lepšie výsledky, ako urobíte s 1.5, čo sa týka, lebo poškodzujete desiatky, samozrejme, z deviatkou, keď poškodzujete desiatky, tak z toho je potom samozrejme vyšší rating po boji dostanete, ako keď bojujete s desiatkou. Desiatka je tiež vynikajúca, samozrejme, len tam je ten práve rozdiel, že táto deviatka potom dostáva o 15% viacej experiencov a aj kreditov a tak ďalej, keď, no kreditov ani nie, ale experience určite za to, že poškodzuje desiatky. A tento lovec je skutočne vynikajúci na poškodzovanie aj desiatok, čo samozrejme som tak trošku demonstroval aj v týchto bojoch. No a potom prišiel jeden boj, to je zase z tohto veľmi blízko. To bolo, myslím si, že o hodinku, ani nie o hodinku, pozerám sa na časy. To bol hneď ďalší boj. Tak to vychádza, že som dostal 3 marky. 448, 450. O dva boje neskôr som dostal 3 marky, kde som nastrieľal dokonca sedmičku. A pozrite sa, nie je to master. Nie je to master, čiže tie nároky sú naozaj trošku na inej úrovni. Tu bol, predtým bol 2000, nie, 1300 základných. A koľko som mal predtým základných? O, to bolo až 1900. Nie, ale to nie sú základné. Vážne, 1900 predtým som dostal. To bol iný master. To bol veľmi dobrý master. A tu 1300. A jednička bola za 1250. Čiže minimálne tu bol taký, tu má ten master len tak lízol. Lízol, že len tak som ho dostal, kdežto tu som ho už za 1250 už som ho nedostal. Hej? Možno, že jeden výstrel a už by bol, ale nezadarilo sa. Ale dostal som 3 marčiky, čo je samozrejme veľmi dobre. Bola to taká trošku naozaj veľmi snajperská táto ako boj Karelia, nechcem to ani teda ukazovať. Bol som na štandardnej pozícii heavykovskej, čiže naozaj som odrážal aj, alebo respektíve čelil som nepriateľské palby tam na rohu na Karelii, ale no není z toho masterik, lebo bol tam asi iný spotter, ktorý to spotoval, nie ja. A tým pádom, ale damage block, aha, dostal som
skoro 2000 som tam zablokoval. A z vzdialenosti viac ako 300 metrov až 5-400 som nasiel. Takže tak, bola to dobrá bitka. Bola to dobrá bitka, určite aj tá jednička. A zase tu mám v podstate plus 8000, keby som nemal consumables, ktorý, tak by to bolo zase minus 12000. No berte to tak, že tento tank samozrejme je na výkon a nie na nejaké zarábanie. V celku môžem povedať, že 3 marky, vy si poviete, že tá tebe sa ľahko hovorí, že keď nastrieľaš 6000, 7000, že sa urobia 3 marky. No oni nie sú všetky bitky také, hej, nie sú všetky bitky ani nie cez 3000, aj keď určite 3000 niečo treba tam držať, aby 3050 alebo 3100 treba mať priemerné poškodenie vlastné plus samozrejme asistované. Ale v celku to nie je ťažké, lebo naozaj tento lovec tank mať priemerku trojku, myslím si, že skoro každý divák tohto kanálu s deviatkou trojku touto, kde to stredné poškodenie 500, tak nemá problém. To je 6 výstrelov, hej. 500, 500, 500, 500, 500, 500, trojka a môžem ísť, hej, do hangáru. Čiže to nie je až také zložité nastrieľať na tomto tanku trojku a hovorím, kto sa do toho pustí, tak asi zrejme skôr či neskôr tie 3 marky spraví bez nejakých vážnejších problémov. Takže z mojej strany asi toľko. Fejkový tank od Wargamingu Prečiňanov sa vydaril. Je to veľmi dobrý tank, tie hviezdičky sú také fajné, mohutné, nejako ruské sú o polovičku menšie, alebo tak, ale naozaj také krásne, 3 markočky, na ňom si ich veľmi vážim. A je to tank, ktorý by ste s veľkou radosťou chceli brať do randomu, lebo fakt, ako to veze to, za to stojí. To veze to je bomba a v platune je to prosto nezadržateľný proste dravec. Takže z mojej strany všetko, s vami bol Maniax, ďakujem pekne, že ste vydržali až do tejto chvíle, ak sa moja tvorba nejakým spôsobom páči, lajkujte, dajte niekomu vedieť, lebo ja som len za to rád, a samozrejme daj nejaký komentík, dajte, aby som si prečítal, mňa to vždycky poteší, že nejaký respons a možno tých pozeračov aj na základe týchto vašich počinov, komentov a lajkov bude možno niekedy neskôr aj viacej. Ďakujem pekne, majte sa krásne, čau, čau.